Zdá sa, že Chip Leader bude skúšať hru. Má na to stack, pred ním nikto nič, je na cutoffe. Aj, tak tu ale našiel hráča. Katzenberger SA. A už aké sú možnosti malý pre Katzenbergera? Ako by to mohol zahrať, Laco? Akože mám moc malý stack na to, aby kóloval. Akože, asi kolne. Na 390 000, 25, to on má, akože, má 15 blindov. Akože, neviem, či tam má ešte nejak veľa hand, ktoré bude iba kolovať proste. Akože, keby mal 20, 25, tak to je ľahšie. A možno mu to tentokrát vyjde nejakým iným spôsobom, že ŠHD sa poblázni a dá to tam. Tak nie. Ensan 8-4 na veľkom, má cez milión, má to ako sa vraví so zľavou. Ako chcel by som vidieť napríklad ešte nejaké handy, ktoré by tam kolol. Vieš, na tom batne. Či by kolol proste nejaké SOX alebo nejakú King Queenu alebo King Jacka suited alebo podobne. S tým, že má 14-15 blindov, niečo také. Dve kliny no. A sedmička. Tak Mulder asi zapol God Mode. A v tejto chvíli to vyzerá tak, že Katzenberger z toho mála čo má, ešte o niečo príde. Ensan tam vidí iba jednu diamondovú, za ním sú dvaja hráči. Ale tomu nebráni v tom lídovať. Aha, tak to je prekvapujúce, ide to skúsiť. 90 tisíc, pol pot celkom. To je zvláštna hra. Veľmi, veľmi. A Katzenbergera to bude stať ešte... Akože viac no, mi ma bavilo normálne teraz počuť Vojta, čo by na toto povedal, lebo na tom by som sa strašne smial. Určite. Tak, dnes si tu za tú analýzu ty. Tak môžeš sa činiť ty. Co to je? Toto. Takže je to ako super divné. Proste. Katzenberger zdá sa, že kóluje. Nie, Mulder kóluje. Pardon. Katzenberger príde až teraz a... Mulder kóluje a teraz ešte Katzenberger sa bude musieť vyjadriť. Mulder má skovaný trips. On je chudák v spote teraz, čo akože mu nezávidím. Áno, ale na druhú stranu dalo sa čakať, že keď dorovná tú otváračku, že to bude mať Ensan zo zľavou a že tam možno prískočí. A že tak už je. Bude hrať proti dvoma, nie proti jednému. Ensan dostal dvakrát kol. Takže vie, že tu asi zatiaľ určite nie je dobrý. Uvidíme. Možno príde Diamond a posmelí ho to. Že tudy cesta nevede. Desiatka Diamondová, myslíš? Katzenberger z Pocket Aces je pozadu. Prichádza tretí klap. Katzenberger má klabové SO. Druhý. Druhý iba, pardon. Nie tretí. Druhý klap na borde, ktorý by mohol zdvihnúť tomu, ktorému hráčovi obočie. Mulder stále lepší. Ensan už asi spomalí. Check. Check. Ale nie, ešte neviem, Mulder ešte nečekol. Zatiaľ teda iba jeden check. Tu je Mulderov check a naťahuje Katzenberger, ktorý má pocket aces. Na borde, kde hneď na flop pristáli dve queeny a vďaka ním je pozadu. Teraz prišla na turne aj druhá klubová karta. O trošku viac ako pol pod zadu. To je akože naozaj otravná situácia. Takže čo teraz pôjde vsádzať nejak akože veľmi málo? Vsádza 50 tisíc. 55. Ensan je preč a skôr či neskôr sa dostanú obaja hráči do momentu, kedy bude Katzenberger možno, že vystavený, asi pravdepodobne vystavený svojmu all-inu a vystavený otázke, či verí Chip Leaderovi, ktorý môže blafovať, že poráža jeho pocket aces. Lebo naozaj s tými 14-15 blindami by proste na tom batne nekoloval. Prišla tam hláška all-in. V tejto chvíli je to tak. Mulder vystavuje Katzenbergera do all-inu, teda do rozhodnutia o jeho holý turnajový život. A zdá sa, že je to tam. To je taký
nešťastný kol, nespokojný kol, crying kol sa tomu hovorí ešte stále, alebo iba v minulých časoch tomu tak bolo. Asi, hej, ale tak je to také, no.